Atletický klub Stýpl Poprad ukončil zimnú prípravu. V týchto dňoch už zverenci Jozefa Dubašáka trénujú na športovisku pod holým nebom. V nasledujúcej reportáži sa pozrieme, čo ich čaká a trošku nazrieme aj do histórie klubu. Atletiku v našom meste si zobral na svoje plecia Jozef Dubašák pred 18 rokmi. Začínal podobne ako tieto deti. Začínal som niekedy v Poprade, ešte v bývalom atletickom klube Maratón Poprad u pána Pavlika. A potom vlastne, keď som vyštudoval, tak pán Pavlík ma vlastne požiadal, že či by som neprevzal celú atletiku v Poprade, takže som sa rád chytil trénerského remesla a vlastne odvtedy trénujem mojich zverencov. Ja som začala rôznymi športami, napríklad gymnastika, tenis a skončila som pri atletike. No ja vlastne sám neviem, prečo som si vybral atletiku, ale hlavne kvôli tomu, že rád behám, rád chodím na preteky. A viedlo ma k tomu aj nuda po škole, keď som nemal čo robiť, tak potom som videl v novinách článok, že športový atletický klub, tak som sa tu prihlásil a začal ma to baviť. Jozef Dubašák je ešte stále aktívny športovec a tak na všetky preteky, ktoré absolvuje, ťaha aj svojich zverencov. Áno, bola som na jedných zatiaľ tento rok. Ako sa ti darilo? Dobre, skončila som tretia. Sezóna sa im ešte len začala a už majú za sebou prvé úspechy. Do konca leta ich čaká ešte veľa pretekov. Zo skúseností z minulých rokov si mnohí trúfajú na medailové pozície. Chodívame po pretekoch a nielen na dedinské preteky, ale aj na majstrovské súťaže, kde sme do Popradu priniesli aj pekné umiestnenie. Z majstrovského kraja máme aj tretie miesto, napríklad vo vrchu Gulov, máme majstra Slovenska v starších žiakov na 1500 metrov. No a samozrejme na tých dedinských pretekoch potom popredné umiestnenie aj prvé, druhé, aj tretie miesta. Mám asi 20 medailí z tých pretekov. Tak už také dve krabičky mám a mám aj nejaké poháre, asi 4. A väčšinou sú to prvé miesta. Stýpl Poprad vládne rodinná atmosféra, medzi sebou sa podporujú. Keď tí skôr mladší dobia, tak ich starší pozbudzujú a potom ten naopak. Ako sme tu dobrý kolektív, a niektorí sú tu už dlhšie, niektorí noví, tak rýchlo si to zvyknú. Na tréningu sa stretávajú deti rôznej vekovej kategórie. Momentálne je ich okolo 30, trénujú 3-krát do týždňa a tí cieľavedomejší aj častejšie. Všimol som si, že niektorí moji zverenci chodia aj trénovať mimo oficiálnych tréningov, čiže ich stretnem na lúke trénovať, čo ma samozrejme poteší a vidím, že sú cieľavedomí, čiže keď vidím, že majú snahu, tak ich usmerníme a dáme nejaký individuálny prístup, aby dosiahli väčší úspech. Tréningy však obyčajne vyzerajú takto. Že sa rozbeháme, rozsvičíme, robíme hlavne bežeckú abecedu, čo pri iných športoch chýba, a rovinky. A potom samotná príprava pre atlétov, čiže buď nejaké posilovanie, alebo odrazy, alebo úseky beháme, alebo nejaké kondičné tréningy. No a na záver každého tréningu hráme nejakú hru. Hráme tu niekedy vybijanú, niekedy futbal. Je to také spestrenie toho tréningu.